Správy televízie Severka. Vedieť viac o zdravom životnom štýle, prírodných liečebných metódach a budovaniu pozitívnych vzťahov. Toto všetko zahŕňal Festival zdravia a krásy v Žiline. Súčasťou tohto podujatia bolo i veštenie, numerológia, tarot či fotenie aury. Spoznať svoj biologický vek, aj to sa tu dá. A je tu napríklad aj mikroskopická kvapka krvi a spoznanie svojho zdravotného stavu práve cez kvapku krvi. Lôžka, také terapeutické a masážne. Potom sú tu rôzne kozmetiky prírodné, ale aj klasické. Je tu možnosť líčenia. A tých výrobkov tu je naozaj veľmi veľké množstvo, ale pravda, že nie je to len o výrobkoch, nie je to len o službách, je to o príjemnej atmosfére, o tom, že ľudia si môžu vyskúšať napríklad enkaustiku, čo je art terapia. Aktuálne témy zdravého životného štýlu, prírodných liečebných metód či osobnostného rozvoja rozoberali odborníci na prednáškach. Chcem, aby ľudia spoznali samých seba, pretože spoznanie samých seba je začiatok úplne všetkého. Sme naučení naopak, všímať si druhých, riešiť druhých a podobne. A ja som za ten nápis Delfa, kde sa hovorí spoznaj sám seba. To znamená, keď spoznáme samých seba, môžeme sa zmeniť a keď sa zmeníme my, naučíme to deti, keď to naučíme deti, tak sa môže zmeniť celé ľudstvo. Počkaj! Za psychiátrom, jo, raz. Ale když to ukladá sa v tele, tak telo rieši kto? Doktor, to znamená, ideme kam? Do nemocnice. A nemocnica, jo? Ja bych tam na všech nemocnicech napsal. Nech svou naději tady na Prahu týchto dveří. Prievodným programom bolo aj výživné poradenstvo, ukážky líčenia či masáží. Sme chceli ľuďom ukázať aj, že sa dá zdravšie piecť, čo už není síce v makrobiotike zaradené, už pečená múka tam nepatrí, ale tým, že nepoužijeme aj konzervačné látky, žiadne, že dá sa piecť aj bez vajec, bez mlieka, bez fosfátových práškov, ktoré nás zbytočne zaťažujú, kypriacich a podobných vecí, že to ide proste a drží to cesto pokope a je to aj veľmi chutné a vyzerá to dobre. A dajú sa robiť oslavy rodiny aj zdravým spôsobom. Rozprávame ľuďom o tom, čo majú vlastne v sebe, aký poklad a ako ho môžu použiť. Táto energia, ktorá je v nás, tak je vlastne zabudovaná v každom človeku a vtedy, keď si zaželáme, aby sa prebudila, tak ona začne stúpať a začne čistiť naše čakry. Čo má vlastne za následok to, že naše fyzické zdravie, psychické a mentálne zdravie sa dostane do rovnováhy. Táto energia, keď vystúpi s jednou čakrou, tak nás spojí s energiou, ktorá je všade okolo nás. A vtedy sa človek ako taký spojí s prírodou, s vesmírom alebo s Bohom. Rada by som doporučila všetkým ľuďom vrele na sebe vyskúšané bylinky, ktoré používam celý život vlastne. Aktuálne kvitne cesnak medvedí, verelo doporučam, vynikajúco čistí črevka zahlienené, vysoký krvný tlak reguluje, podporuje vynikajúco pamäť. Aktuálna je teraz veľmi prvosienka jarná, ktorá takisto pomáha pri žalúdočných tráveniach, veľmi výborne podporuje pamäť a skrátka čistí krv. Festival zdravia a krásy prebiehal v Žiline poprvý raz. Do priestorov hotela Slovakia prišlo 60 vystavujúcich z rôznych miest Slovenska a vypočuť ste si mohli 11 prednášok odborníkov týkajúcich sa zdravého životného štýlu. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.